Ak sa chceme o svoju pleť starať správne, v prvom rade ju musíme každý deň odličiť alebo vyčistiť. Niektoré ženy majú taký názor, že keď sa nelíčia, tak nemusia si večer pleť čistiť. A nie je to však pravda, pretože na pleť sa nám usádzajú nečistoty, pot, prach, všetko, čo sa nachádza vo vzduši a to večer len tak obyčajnou vodou nezmieme. Takže mali by sme každý večer použiť minimálne 2 odličovacie prípravky. Hovoríme tomu dvojfázové odličovanie alebo dvojfázové čistenie pleti. V Oriflame si môžeme vybrať z množstva produktov. Sú rozdelené aj podľa veku, podľa toho, koľko pleť potrebuje výživy a môžeme si vybrať aj podľa ceny. V prvom rade máme takú najjednoduchšiu kolekciu a to je Love Nature, ktorá ponúka samozrejme rôzne produkty, sú tam čistiace gely, je tam čistiace mlieko. Vyberáme si podľa toho, či máme pleť masnú, zmiešanú alebo suchú.